Na partizánsky spôsob boja v horách prešla aj veľká časť prvej československej armády na Slovensku. Napriek silnému náporu nepriateľa, ťažkému ústupu do hôr, tuhej zime, nedostatku zbraní, potravín a šatstva, povstalecká armáda nekapitulovala, ale obnovila svoju bojovú činnosť. Od novembra 1944 bojovala v priestoroch Ľubčianskej a Kľačianskej doliny 4. partizánska brigáda. Vytvorená bola z jednotiek prvej československej armády na Slovensku. Oba jej pluky vyvíjali diverznú činnosť, ktorá bola koordinovaná s akciami prvého československého armádneho zboru. Armádny zbor po bojoch pri Dukle postupoval na Liptovský Mikuláš. Na celobrigádnu bojovú akciu 4. partizánskej brigády v dňoch 3. až 5. marca 1945 na rozkaz veliteľa 1. Československého armádneho zboru spomína veliteľ 1. partizánskeho pluku Štefan Feja. Som rád, že môžem vám, mladým, zanechať aspoň krátku spomienku na chvíle, keď sa v ťažkých bojoch rodila naša sloboda. Táto spomienka je pre mňa o to cenejšia, lebo pripomína ohromné úsilie partizánov, najmä členov komunistickej strany, pri organizovaní ozbrojených akcií v ťažkých podmienkach na jeseň 1944 a na začiatok roka 1945. Po dosiahnutí údolia Váhu 18. armádou a 1. československým armádnym zborom v Sovietskom zväze pred Liptovským Mikulášom obdržala 4. partizánska brigáda bojovú úlohu rušiť záložné jednotky nemeckej armády na komunikáciách a v priestoroch sústredenia medzi partizánskou Ľubčou a Liptovským Mikulášom. Veliteľ brigády zoznámil veliteľov plukov a ich politických zástupcov s bojovou úlohou brigády a vydal im tento ústny bojový rozkaz. 4. partizánska brigáda presunie sa na 2 smeroch tak, aby sa v ranných hodinách dňa 3. marca 1945 zmocnila dedinky Malatíny a Ľubele a diverznými skupinami rušila presuny nemeckej armády v údolí Váhu. Večer 2. marca 1945 bola vyhlásená pohotovosť brigády na 24. hodinu. Krátko pred odchodom velitelia práporov zoznámili partizánov s úlohou jednotky v potrebnom rozsahu. Všetci príslušníci brigády odchádzali plniť túto úlohu s nadšením a rozhodnutím i život položiť, aby svojim dielom prispeli k vyhnaniu posledného fašistického vojaka z nášho krásneho Liptova. Po namáhavom 18-kilometrovom pochode za 10-stupňového mrazu jednotky brigády oslobodili dedinky Malatíny, Ľubelu a diverznými skupinami rušili nemecké jednotky medzi partizánskou Ľubčou a Liptovským Mikulášom. V bojoch zajali 60 nepriateľských vojakov v priestore Vlách a Vlašiek, ukoristili 15 vozov proviantu a iného vojenského materiálu, ktorý Nemci prisúvali k Liptovskému Mikulášu. Okrem toho zničili 2 vozidlá s vojakmi. Pri tejto akcii padli 4 príslušníci brigády. Veliteľstvo brigády udržiavalo stále rádiové spojenie s velením 1. československého armádneho zboru v Sovietskom zväze. V dôsledku veľkých strát, ktoré utrpel zbor v bojoch pri Liptovskom Mikuláši, nemohol v dňoch 4. a 5. marca 1945 pokračovať v ďalšom útoku. Z toho dôvodu 4. partizánska brigáda obdržala rozkaz stiahnuť sa z oslobodených obcí späť na partizánsku základňu v Ľubčianskej doline, do Železného a na Magúrku. Bojová úloha brigády bola splnená, ale partizáni odchádzali smutní, lebo nemohli pomôcť zboru v určených dňoch ničiť ustupujúce nemecké jednotky. V polovici marca 1945
začala na partizánskej základni brigády zúriť chrípka a liekov bolo málo. Mnohým partizánom červenali ďasná a vypadávali zuby. Z týchto dôvodov veliteľ zboru generál Ludvík Svoboda vydal rozkaz presunúť 4. partizánsku brigádu cez front k náhradnej jednotke zboru do Popradu a na doterajšej partizánskej základni ponechať 80 partizánov, aby pokračovali v diverzných akciách v zázemí nepriateľských vojsk. Dňa 26. marca 1945 v 5 hodín ráno vydal som nastúpenej jednotke svoj posledný rozkaz v Slovenských horách. Posledné stisky rúk s tými, ktorých sme ponechali v tyle nepriateľa, k uskutočňovaniu ďalších diverzných akcií a potom začal pochod cez chrbát Chabenca do Lomnistej doliny a na oslobodené územie. Prieskumný oddiel dostal úlohu vytyčovať trasu pochodu. Veru pomaly sa vystupovalo Ďurkovou dolinou na strmé svahy Chabenca po metrovom zmrznutom snehu. Výstup takmer do výšky 2000 metrov veru bol ťažký i pre zdravých ľudí a nie pre nás bojovníkov vyčerpaných 7-mesačným bojom s nemeckými fašistami. A tak až po 3-hodinovom pochode objavil sa vrchol Chabenca so zľadovateľným povrchom. V tento deň nechýbala ani veľká snehová fujavica za 15 až 20 stupňového mrazu. Napriek tomu, že prieskumníci vytyčovali cestu, stačilo polmetrové odbočenie z trasy, aby vyčerpaný partizán našiel svoj hrob na vrcholoch Chabenca zmrznutím alebo pádom po jeho strmých zľadovateľých úbočiach. So smútkom sme oplakali v tomto priestore vyše 120 bojovníkov proti fašizmu, ktorí už nevládali vkročiť na oslobodenú zem a zostali pochovaní v Slovenských horách navždy. Z vrcholu Chabenca zišli sme do Lomnistej doliny. A tak po 12-hodinovom pochode nás pritúlila dedinka Jasenie na prvý nočný odpočinok v oslobodenej vlasti. Druhý deň pochodu viedol z Jasenia cez Predajnú, Mýto pod Ďumbierom, Čertovicu, Kráľovú Lehotu do liptovskej dedinky Hybe, ktorá bola našou druhou zastávkou. 3. dňa dorazili sme do Popradu k náhradnému pluku nášho zboru, aby v jeho radoch sme mohli bojovať až do úplného oslobodenia našej vlasti hrdinskou sovietskou armádou a prvým československým armádnym zborom v Sovietskom zväze od nemeckého fašizmu.